Šerdivský kaštiel patril k trom kaštielom, ktoré boli postavené v Zborove. Je to kaštiel, ktorý bol medzi prvými urobený za vlády pána Šeredyho. Časom a dobou sa zmenil na zrúcaninu, ktorú sme teraz začali aktívne opravovať. A verím, že sa nám to aj podarí. Finančné prostriedky, ktoré používame na tento kaštiel, na renováciu tohto kaštieľa, sú zo starej tehly, kde máme vyburané z toho násypu, ktorý tu ostal po tej zrúcanine. No a potom ďalšie finančné prostriedky dáva obec, to je okolo 5 000, na tento rok 2014 bolo. Ministerstvo financií nám poskytlo 13 500 eur a nadácia Pontis 1300 eur a potom Slovenská šporiteľňa 5000 eur, cirka. K tomu musíme pripočítať aj spolufinancovanie k týmto čiastkám, ktoré sú ako nevyhnutné, to spolufinancovanie ako nevyhnutné. Takže zhruba asi toľko s tým, že aj štátne lesy poskytli 15 000 eur na krov, na drevné prvky, z ktorého bude krov urobený a jednotlivé stropy. Myslím si, že keď nám to pôjde tak ako teraz, verím, že tento kaštiel za také 4-5 rokov by mal byť v takomto stave pôvodnom, ako bol. Do budúcna tu chceme urobiť takú pamätnú izbu lesom, ktoré mali veľkú tradíciu v 60. rokoch v Zborove, a ďalej archeologické nálezy, ktoré sa vykopali na hrade, takisto by boli umiestnené a prezentované tu v tomto kaštieli.